Predčasná predvolebná kampaň odštartovaná. Slovensko v Guinnessovej knihe rekordov. Drogová závislosť na Slovensku narastá. Dobrý večer, vážení televízni diváci. Vítame vás pri sledovaní júnového vydania našej pravidelnej spravodajskej relácie Apropos TV. Dobrý večer. To, čo ste práve počuli, to nie je ani chemický, ani letecký, ba dokonca ani fyzikálny poplach. To je poplach predvolebný. Áno, sú tu predčasné voľby. Určite si kladete otázku, čo robiť, keď voľby vypuknú. Hlavná zásada je neprepadnúť panike a riadiť sa predčasnými predvolebnými poplachovými pravidlami, nazývanými aj 4P. Bod číslo 1 spomenutého dokumentu hovorí, že ten, kto prvý zistí, že sa blížia predčasné voľby, musí to dať ostatným zreteľne najavo. A to buď hlasitým výkrikom voľby, prípadne údermi hlavou o tupý predmet. Do predvolebnej kampane sa zapojili aj tvorcovia reklám, ktorí po reklamných šotoch upozorňujúcich na hrozbu AIDS nakrútili ďalší varovný videoklip. No, perfektne hlúpi. Skôr než vypuknú voľby, musia byť aj ostatní takí. Potrebujeme ale nový volebný program. Už zasa? Tu máš. Napíš rovnako šibnutý, ale lacnejší. To ťažko. Nový Lennon, nekvalita za vysokú cenu. Perfektne sprostý. Len tak žiaria hlúposťou. Starý politický pirát ťa naučí, ako klamať voličov. Ja si skôr myslím, že ma to naučil Lennon. Lennon? Náš starý dobrý Vladimír Ilíč? Ha, ha, ha. Okrem tejto veľmi užitočnej reklamy sme sa v našej redakcii rozhodli, že vás, predčasných voličov, teraz poinformujeme o predčasnej predvolebnej politickej scéne. Preto prichádzame aj s ústredným predčasným predvolebným heslom, ktoré znie: ešte strana nevykysla, chlapci, berme ju. Pri tvorbe tohto hesla nám veľmi pomohol archív bývalej štátnej, dnes už súkromnej bezpečnosti, ktorá kedysi tiež zobrala každú stranu, len čo začala kysnúť. Aké by to však boli voľby, keby pred nimi neprebehla poriadna predvolebná kampaň, poriadne predvolebné šoty. No a vzhľadom na to, že jednotlivé strany a hnutia majú na predvolebnú kampaň obmedzené prostriedky, hovorí sa o nejakých slabých 10 miliard korún, rozhodli sme sa, že im pomôžeme a vyrobíme akýsi univerzálny predvolebný reklamný videoklip. Prosím, tu je. Toto stehno na vaše obrazovky a po voľbách aj do vašich domácností prináša Demokratická strana spolu so stranou živnostníkov a podnikateľov. My jediní sme naozaj vpravo. My sme ešte vpravejšie ako vpravo, synu. Veď my sme prví presadzovali hviezdičku a stoličku. No a keď má človek hviezdičku a stoličku, tak mu hádam stehno ani netreba. A okrem toho stehno evokuje všakovaké hriešne, báš bezbožné predstavy. Vy pravičiari sa musíte zjednotiť po nejaké heslo. Tak ako my ľavica. Napríklad kapitalisti všetkých strán, spojte sa. Takže radu som vám dal a preto mi podľa trhových zákonov prináleží odmena. Hádam si len nemyslíte, že ho chcem len pre seba. Pre Pána Boha. Veď my sme už úplne iní ako tí zlí komunisti, ktorí vodu kázali a stehno jedli. My chceme pomáhať ľuďom práce. Rozdelíme ho pekne spravodlivo. Každý človek tejto krajiny dostane kúsok z tohoto stehna. Tak to ich veľmi brucho bolieť nebude. No ale o tom potom. Treba prijať nový bravčový zákon. 20% stehna musíte dať nám. Prosím vás, o čom to tu teraz hovoríte? Nebyť nás, doteraz nemáte vlastnú slovenskú bravčovinu z vlastných slovenských sviní. A doteraz by ste jedli praskú šunku, takže stehno je naše. My nie sme zástancami takejto bravčovej konferencie a konfrontácie. My máme dosť mesa pre všetkých. No, len nás musíte nechať robiť, aby sme vám mohli zabezpečiť dostatok takéhoto krásneho mesa.
Poďte nás a nie týchto cirkusantov, lebo ak ma tretí raz nezvolíte, tak niekoho tak trestnem po gebuli, že uvidí všetky hviezdičky aj stoličky. A za pád, a za umelie mota. O tom, že sa udalosti na našej predvolebnej scéne rútia závratnou rýchlosťou, svedčí aj šokujúce gesto bývalého čestného podpredsedu HZDS, pána Fantomasa z Francúzska. Ten totiž vystúpil z HZDS a prijal ponuku vstúpiť na jednotnú kandidátku KDH, na ktorej sa ocitajú desiatky a stovky ďalších politikov. Na dôvody tohoto kroku sa pána Fantomasa môžeme opýtať priamo, pretože prijal pozvanie do nášho štúdia. Dobrý večer. Dobrý večer. Takže aké boli dôvody tohto vášho prekvapujúceho rozhodnutia? Takto. Na poslednom koaličnom rokovaní medzi mnou a HZD z mojej podmorskej rezidencii sme sa jednoznačne dohodli, že sa podpíšem pod petičnú listinu jedine v tom prípade, ak som na urobia ministra obrany, v najhoršom ministra vnútra. A čo sa stalo? Neurobili vás? Neurobili. A ja som sa už tak strašne tešil, že si oddychnem na tajakom pokojnom fleku. No tak si to tak neberte do tej vašej sprostej gumovej hlavy. Mali ste na nich viac tlačiť. Zbrane na to máte. Veď som aj zatlačil. Dokonca som prejavil aj veľa ústupčivosti. Ale napriek tomu sa na ministerstve nenašiel pre mňa nejaký flek. Dokonca som bol ochotný súhlasiť aj s miestom vedúceho obecného úradu v Dolinke pri Hornej. Ale ani to mi neumožnili. Vraj som málo ústretový voči vodcovi. Ja, málo ústretový, ja, ktorý si dokážem zmeniť tvár, kedy sa mi zachce. Nemusíte. Ja som už menil tvár, vtedy, keď my vieme, čo menili. dokážete. My vám želáme na voľnej kandidátke, otvorenej kandidátke KDH veľa úspechov a vo voľbách veľa preferenčných hlasov. Fantomasi, dajte ma, už mi na ulici, ja si dám KDH, ja si dám voľné kandidátky, pusťte, Fantomasi, neutíkaj, ja nedostanu, Vážení diváci, prepáčte nám tento incident. Ako vidíte, predvolebný boj už začal. Boh vie, za koho bude kandidovať komisár Živ. Zároveň upozorňujeme, že tí slovenskí občania nad 18 rokov, ktorí ešte nie sú na otvorenej kandidátke KDH, sa majú prihlásiť na najbližšom sekretariáte. V našej relácii vás pravidelne zoznamujeme aj s netradičnými formami podnikania. Ďalšiu veľmi zaujímavú podnikateľskú aktivitu sme objavili priamo v uliciach Bratislavy. Zatiaľ, čo hľadiská našich divadiel a koncertných siení pomaly pustnú v očakávaní príjemných dovolenkových chvíľ, pre iných umelcov toto obdobie znamená iba začiatok sezóny. Práve preto sme o krátky rozhovor požiadali pracovníka slovenských lunaparkov a strelníc, riaditeľa sekcie reťazkových kolotočov, pána Jerryho Stojku. Dobrý deň. Sparta, čo tam robíte s tým psom? Dobrý deň. Dobrý deň. Pán riaditeľ, ako ste pripravení na tohtoročnú sezónu? Reťazí máte dosť? Tak, reťazu máme dosti. Akurát teďka provádime tí bezpečnostní skúšky trhem a tahem. Najali sme niekoľk zdatných mužov v rámci kooperácií s cirkusemi, ktorí tuhle práci provádejí. Áno, záujem o vašu atrakciu je zrejme veľký. Tak máte pravdu, zájem je veľký, ponieważ na Slovensku je pořád dosť ochotných ľudí, ktorí sú schopní dať sa vytočiť. Takže my vytáčime o 106. Áno, chystáte s vašou atrakciou nejaké turné alebo nebodaj nejaký festival? Samozrejme, chystáme turné a bude to mít název Po stopách predvolebných lídrov. Ja, když dovolíte, chci říci, že začíname teďka na budúci týždeň tady v Malackách a končíme nejak tak v septembru až v říjnu na Radvanském jarmoku. A
teda když mám možnosť promluviť k občanom, chci říci, že my se budeme snažiť společne s našima kolotočama, společne s opicama na gumách a ozembuchy a našimi politiky vytvořiť tú hezkou atmosféru toho předvolebního koloritu, aby tedy ako si občan mohl z toho všeho vybrať to, co se mu nejvíc líbí, ponieważ ten cirkus se bude dělat pro nej. Áno. Marta! Pane riaditeľ, ďakujem vám za rozhovor. Pre Apropo TV, Štefan Elvis Skrúcaný. Nasledujúci príspevok, milí priatelia, venujeme závažnej problematike, ktorá čoraz viac rozhorčuje našu verejnosť a ktorá surovým spôsobom narúša a rozkladá vývoj nášho mladého demokratického štátu. Problém, o ktorom chceme hovoriť, sú drogy. Po páde železnej opony je to totiž skutočnosť, ktorá zasiahla aj nás a nesmieme pred ňou zatvárať oči. Práve preto sme si sem k nám do štúdia pozvali odborníka v tejto oblasti, promovaného psychiatra, inžiniera Miroslava Leva Drogu. Dobrý večer, pán Droga. Dobrý, pán Noga. Pán Droga, aká je možnosť obrany pred zhubnou silou drogy? Áno. No, hlavné nebezpečenstvo drogy je v návykovosti, áno, a potom celkovej závislosti na droge. Obeť už potom svoju dennú dávku potrebuje, áno, a je celkom v spároch svojej zhubnej vášne. Áno. Hádam, keby ste vymenovali najnebezpečnejšie omamné látky. Áno. No tak pozrite sa, každý väčšinou začína najskôr ľahkými omamnými drogami, ako napríklad marihuana. Ale to je iba brána do pekla, ktoré sa pred ním otvára. Áno, pretože potom každý prejde postupne na tvrdšie drogy. Áno, a to sú ktoré? Áno, no tak ide predovšetkým o kokain, áno, heroín, pravda, potom kak. Prosím? Kak. Myslíte crack? No, však hovorím kak, áno, a samozrejme LSD, áno. A to ešte stále nie je to najhoršie. Prepáčte, pán docent, môže byť varí niečo horšie ako LSD? Áno, samozrejme, že môže. Je to SDL. Oproti tejto droge, áno, je LSD úplný detský cuky, áno. Dosť podobný názov. Áno, podobný ako podobný, ale kde LSD končí, áno, tam SDL iba začína, áno, je to hotové peklo. V súčasnosti napríklad, uvediem taký ako príklad, tak napríklad v súčasnosti je napríklad na Slovensku na SDL závislých vyše 500 000 ľudí. Áno? A ako takáto závislosť začína? No tak začína sa to celkom nenápadne. Áno? Napríklad v škole, áno, cez prestávku detí sa hrajú na hisku detskom, pravda? A tu k ním prichádza mladý, sympatický pán, v skutočnosti dealer, SDL, áno, a len tak akoby nič, len tak mimochodom prehodí 6 páci, detí, áno, a tu sa začína závislosť. Áno. Varí, samotný pozdrav, aj keď akokoľvek nezmyselný môže spôsobiť takéto zlo? Áno, no, pozrite sa, dneska to je pozdrav. Ale čo zajtra? Deti si na druhý deň povedia, a kdeže je ten fešný ujo, ktorý nás tak sandovne zdávil, že čest páci, áno? A ujo tu je zas, ibaže, okrem pozdravu, áno, má aj niečo iné. A čo by to ako malo byť? No, práve to. Sú to lahôdky, ktoré priam rozorvú nepopísanú detskú dušu. Napríklad kapitál, však rôzne infantilné heslá. A pravda, čo je najnebezpečnejšie, dajme tomu kosák a kladivo. Prosím, nedotýkať môžete tým pesiakmi. Pravda. A deti si povedia, joj, to je dobre, že ten ujo k nám chodí. A ujo k deťom chodí, až, pozor, áno, jedného dňa ujo nepríde. Ano? A čo sa stane? Áno. No stane sa to, čo sme mohli dopredu očakávať. Stane sa to najhoršie. Deti si povedia, a čo? Ja dneska neuvidím a nedostanem ten svoj kosáčik a to kadívko, áno? A začnú si tieto rekvizity zháňať sami, áno? A za akúkoľvek cenu. To je hrozné. A nedá sa proti tomuto moru nejako bojovať? Joj, veru nedá, súdu redaktor.
nedá. K zaujímavému pokusu o zviditeľnenie Slovenska došlo včera večer v malebnej stredoslovenskej dedinke Drevná, časť Pľuhavstvo. Udalosť, ktorá sa tam odohrala, zrušila nielen našu verejnosť, ale nebojme sa to povedať, aj celý svet. Bližšie už náš krajový redaktor Rastislav Frost Píško-Martinský. Dedinka Drevná, časť Pľuhavstvo, žije vzrušeným životom. A prečo by aj nie? Veď možno už o malú chvíľu sa meno ich obce preslávi v širokom ďalekom svete. Okrem našich sú tu akreditovaní i zahraniční novinári, ktorí sa prišli pozrieť, ako dopadne pokus o senzačný rekord, ktorý bude zapísaný do Guinnessovej knihy rekordov. V tejto chvíli na miesto pokusu prichádzajú i zástupcovia Guinnessovej knihy rekordov, anglickí notári, páni Black and White. Ak dovolíte, opýtam sa ich na to, čo si o celom pokuse myslia. Excuse me, please, what do you mean about this new possible record? It's absolutely fantastic, but I don't believe. Páni tvrdia, že samotný pokus je údajne fantastický. Napriek tomu si pán White myslí, že údajne sa nevydarí. No, poďme sa sami pozrieť, ako to v praxi bude vyzerať. Dovolíte, televízia, oči celého sveta a dedinky Drevná, časť Pľuhavstvo sú teraz upreté na miestneho traktoristu Jána Šľahu. Ján Šľaha si dal totiž úlohu, ktorá prekvapila celý senzáciechtivý svet. Rozhodol sa, že celých 15 minút nebude piť alkoholické nápoje. A aby to mal ešte ťažšie, dovolil, aby pred neho postavili poldecák rumu. Práve prebieha už 5. minúta pokusu. A ako sami vidíme, Ján Šľaha sa drží statočne. Nie, ja to nevydržím. Myslím si dať. Jano, ideš nehoď. Hádam, keď si už 5 minút vydržal, vydržíš i dlhšie. Pozri na tie naše deťurence. Však na všetkých do hrobu privedie. Keľko je hodín? Ľudia, ratujte ma. Ratujte ma, mne sa všetko v hlave krúti. 5 minutes, please. Sure. Členovia komisie páni Black a White konštatujú, že Šľahovi ostáva vydržať ešte celých 5 minút. Janko môj, už len vydrž už, Janečko. Už 10 minút si vydržal, už iba 5 ti chýba, no. Zmúž, Janko. Žena, není dobré. Ja to nevydržím. Odsupovne, chlapi! Please don't touch. 3 minutes, please. Jano, sem, na nich, daj si! Janko, len vydrž na kolenách, ťa prosím, vydrž, Janko, keď si už toľko vydržal. To si ešte nikdy nevydržal, Janko. Janko, pre zmilovania Božie ťa prosím. Páni Black a White sa už pozerajú na hodinky. Celá akcia zrejme vrcholí. Calm down, quiet, please. 10, 9, 8, Prebieha posledných 10 sekúnd tohto neuveriteľného výkonu a náš hrdina sa z posledných síl statočne drží. 1, 0! Congratulations! Pokus sa teda vydaril, aj keď sami vidíte, za akých okolností. Nášho Janka odváža záchranná služba a kto vie, či ešte bude môcť žiť normálnym životom. Stojí už len za zamyslenie, či rekord za cenu ľudského zdravia má vôbec zmysel. Pre priaznivcov športu mám teraz príjemnú správu. Redakcia nášho Apropo TV pripravila pre vás zostrih najzaujímavejších športových momentov sezóny, v ktorom sa budete môcť stretnúť s naozaj zaujímavými výkonmi.
tých z vás, ktorí to bez počasia neviete vydržať ani jeden mesiac, tu máme našu pravidelnú predpoveď. Počúvajte a nerobte si zbytočné poznámky, áno? Dobrý večer. Mesiac jún je už tradične mesiacom detí a preto sa naša redakcia rozhodla, že sa tomuto faktu prispôsobíme aspoň oblečením. Aj keď teda niektorí tvrdia, že sme sa tomu už dávno prispôsobili myslením. Počasie v mesiaci detí bude tiež akési hravé a šantivé. Keď sa pozrieme na mapu Slovenska, tak vidíme, že sa k nám chystá hneď niekoľko vetrov. Z Prahy, zo západu, sa k nám predovšetkým priženie veselý cyklón s názvom Sládek. Po jeho okraji bude silné slnečné žiarenie, ktoré vzniká ako odraz od holých lebiek skinheadov, ktorí prídu s ním. Ďalší cyklón, nebezpečný z tejto oblasti Pinochet, sa tentoraz k nám vôbec nedostane. V druhej polovici júna, okolo Jána, sa začnú na oblohe zjavovať aj tradičné svetojánske mušky so svojimi svetielkami. Po záverečnej cestou z pohostinských zariadení by sme si však tieto svetielka nemali popliesť so svetlami aut a začať ich chytať, pretože vtedy by sa mesiac jún pre nás mohol predčasne skončiť. Celkovú predvolebnú atmosféru umocnia aj lastovičky, divé kačky a divé husy, ktoré však už nebudú lietať tak ako kedysi, napríklad v tvare jednotky, ale budú lietať v tvare toho čísla, ktoré si jednotlivé strany politické vyžrebujú v predvolebnom boji. No a celkom na záver sa už s vami rozlúčim iba novodobou prognostikou, ktorú som si odvodil z tej starej o Medardovi. Medzinárodná menová kvapka, iba 40 dní kvapka. Ďakujem vám za pozornosť. Čo teda dodať na záver, vážení televízni diváci? To sa pýtate mňa? V najhoršom prípade aj vás. No tak ja si myslím, že by sme sa mali mať dať ako všetci radi, alebo čo? Veru tak majme sa radi, vážení televízni diváci, aj keď napríklad pracujeme s ľuďmi, ktorí nám idú vyložene na nervy. Máte na mysli niekoho konkrétneho? Ja som v živote nemal na mysli nikoho konkrétneho. No, tak v tom prípade si môžeme dať našu tradičnú tohto roku už 6. vodku za správami. Áno, dovidenia pri 7. vodke, priatelia.